Nemusíš ísť do školy na bicykli. No mohlo by sa ti stať, že stráviš v aute večnosť. Čakaním v zápche, kolóne, na križovatke, na červenej, na zelenú, na benzínku, natankovať a nazad. Netráva o te večnosť. Vyraz do školy na bicykli, kolobežkou alebo pešo a zapoj svoju školu do kampane Do školy na bicykli. Vytvárajme spolu prostredie, v ktorom je cesta do školy bezpečná a zábavná. Klikni na www.doškolynabicykli.sk.